Dobre, takže techniku sa nám podarilo presvedčiť a zvládnuť. A prečo občas uvidíte takéto logo a názov firmy Compeco? Tak jak som hovoril, že sa venujem ekonomickej agende, programovaniu, som vlastne hlavný analytik. Mám vlastnú firmu, ktorá sa venuje tvorbe ekonomických systémov, účtovných systémov. Tá sa volá Compeco. Keďže som robil prezentáciu aj samozrejme pre našich klientov v prvom rade, tak nejaké časti som využíval, tak preto sa občas niekde objaví takéto logo, ktoré patrí mojej firme. A vynechávam všetky časti, ktoré sa týkajú konkrétneho softvéru a do tejto prezentácie po dohode som vybral iba veci, ktoré sa týkajú všeobecne tej e-faktúry. Takže povieme si, že vážny dátum je 1. január 2027. Čo sa vtedy udeje alebo neudeje, to zistíme z priebehu tej prednášky. No a čomu sa povenujeme v rámci tej prednášky, ja ju teda skúsim skrátiť veľmi nakrátko, dúfam, že sa mi to podarí. Minule to bolo za 4 hodiny, takže teraz to skúsim trošku. Hej, takže to skúsim skrátiť na niečo celkom rozumné. Keď zbadám, že odpadávate, tak je to signál na to, aby som úplne ukončil. Takže témy, ktorým sa budem venovať. Čo je to vôbec elektronická faktúra, lebo v tomto ľudia veľmi nemajú jasno. Ako vyzerá slovenský projekt e-faktúra, ten posledný, lebo bolo ich veľa. Neviem, či ste zachytili a tak trošku ich budem komentovať, keď budem občas taký podpichovačný, tak mám na to isté dôvody. A popíšeme si aktuálne riešenie, ako vyzerá z pohľadu legislatívy, ako vyzerá z pohľadu technického riešenia. Sú to dve úplne rôzne veci. Skoro by som povedal, že skoro nič to nemá spoločné. Ale niečo spoločné to má. Povieme si niečo trošku z histórie, ako vôbec elektronická faktúra v rámci Európy vznikala, čo teraz platí, kde to nájdeme. Čo je to PEPOL? To bude skratka, ktorá bude veľakrát opakovaná. Musíme si presne uvedomiť, čo to je za potvora, ako sa na to dá napojiť, cez jaké chápadlá tej chobotnice sa musíme na tú správnu prísavku napojiť a potom nám to možno aj bude fungovať. Niečo si povieme kratučko o iniciatíve SAPI, to je slovenská iniciatíva, s pozitívnym zámerom, a keďže je na Slovensku, a to budem hovoriť potom. To, čo bude podstatné, až si povieme všetky tie úvodné veci, to dôležité pre vás. Kto sa musí a ako sa musí registrovať do toho systému PEPOL. Koho sa tá povinnosť týka a budú to dve rôzne povinnosti pre odosielanie faktúr a prijímanie. Treba ich zobrať, že sú to dve rôzne veci, ktoré majú dve úplne odlišné pravidlá. Takže to bude to najdôležitejšie asi z celého toho a budú tu nejaké scenáre napojenia, keď máme jedno fakturačné miesto, viacej fakturačných miest, jedno miesto na prijímanie faktúr, viacej miest na prijímanie faktúr, čo sa s tým dá robiť a prečo sú tie scenáre reálne. Každý sa potom v niektorom nájde a bude to aspoň taký náznak, akým spôsobom treba rozmýšľať na registrácii, ako si vybrať poštára alebo poštárov, čo bude zasa jedna vec v súvislosti s tým PEPOLom. Takže to budú rôzne tie scenáre a potom nejaký harmonogram zavedenia, ktorý bude tak priebežne niekde medzi tým hovorený, že čo nás čaká, čo nás neminie. Takže toto je asi to, čomu sa budeme nejako venovať. Takže skúsim v skratke. Čo je to elektronická faktúra? Je to faktúra, ktorá je vytvorená a dodaná odberateľovi v strojovo alebo počítačovo čitateľnej forme. Sú to štrukturované dáta. Elektronická faktúra neznamená ľudsky čitateľný obsah. Čiže po slovensky, faktúra vytvorená v PDF nie je elektronická faktúra. To je prvé, čo si treba uvedomiť. A či je to PDF-ko, či je to HTML-ko, ktoré zobrazuje niečo pekne alebo takto, je úplne jedno. To nie je elektronická faktúra. Elektronická faktúra sú čisté dáta, ktoré sú počítačovo čitateľné a priamo spracovateľné bez nejakého vyťažovania alebo niečo. Lebo aj keď mám PDF-ko,
tak to sa priamo nedá spracovať ako dáta. Na to tiež musí prísť momentálne nejaký vyťažovací program, ktorý to PDF-ko rozoberie vlastne ako obrázok a z toho si vyťahá nejaké veci, priradí, že toto je variabilný symbol, to je odberateľ, toto je daňový režim a podobne, ak to tam vôbec je. Čiže takéto niečo pri elektronickej faktúre odpadá, lebo to musia byť dáta. Inými slovami z toho vyplynie to, že vytvoriť elektronickú faktúru bez nejakého nástroja, ktorý vám vytvorí takéto dáta, v podstate ručne nejde. To je proste, hovoríme tomu programátorská čínština, to má všelijaké špicaté otvorky, zátvorky, nejaké texty, tam, medzi tým niečo, čo vyzerá ľudsky čitateľne, ale písať to ručne, to vôbec nejde. Takže treba mať na vytvorenie elektronickej faktúry a rovnako na prečítanie elektronickej faktúre treba mať špeciálny softvér, ktorý z nejakého vizuálneho podkladu vie vyrobiť tú elektronickú faktúru, alebo naopak, keď príjme elektronickú faktúru, vie ju aj zobraziť do ľudsky čitateľnej formy. Ale právne záväzná je vždy len tá elektronická verzia. Takže toto je to podstatné, čo si asi treba uvedomiť, že čo to je elektronická faktúra, že to nie sú PDF-ka. Všetko ostatné je asi nezaujímavé, keďže máme kratší čas. A pri elektronickej faktúre sa vždy hovorí o doručovaní tej faktúry. Toto máme v zákone o DPH pomerne dlho a bolo to tak trošku zmätkovite zo začiatku zavedené a bolo povedané, že ak sa faktúra doručuje elektronicky, alebo ak je to elektronická faktúra doručená elektronicky, musí byť zabezpečená. A v prvej verzii zákona o DPH, keď to prvýkrát zaviedol, bola požiadavka, že musí to byť zabezpečené zaručeným elektronickým podpisom. Čo som hneď vyskočil jak gumený čert, že to je blbosť. Z jednoduchého dôvodu. A my faktúru potrebujeme archivovať v tej forme, ako sme ju prijali. A ako dlho ju máme archivovať? Ak je to napríklad faktúra za stavebné práce na nejakú budovu, kde 20 rokov musím sledovať v rámci DPH-čky, čo sa s tou budovou deje, ja aj po 20 rokoch tú originálnu faktúru musím prečítať. A ten certifikát, ktorý patril k tomu zaručenému podpisu, medzi tým už dávno zahynul. A ja tú faktúru neotvorím. Takže neviem splniť požiadavky zákona, takže chvála Bohu to veľmi rýchlo upravili, že môže to byť zaručený elektronický podpis alebo iný spôsob, ktorý si účastníci dohodnú, že je bezpečný. To už bolo priateľné a keď sme sa dohodli, že obyčajný mail bez hesla všetkoho je celé dobre, bolo to splnenie litery zákona. A navyše to bolo prakticky použiteľné. O to jednoduchšie. Takže prenos tej faktúry je dôležitá záležitosť. Aké sú rôzne spôsoby, nebudeme o nich hovoriť, od historických vecí, ešte ktoré sme rozbiehali v roku 1984, aj tam boli elektronické presuny. Dnešná mládež si nevie predstaviť, ako sa napríklad prenášali dáta. Asi vám už nič nehovorí také, že floppy disk, to je také 8 palcov, a malo to celých 256 kilobajtov kapacitu a na tomto bolo treba preniesť príkazy na úhradu napríklad za celú fabriku, túto NDŽ, čo je tu pod nami, teda bola. Takže aj takéto prenosy boli, medzi tým sa to vylepšovalo, teraz už vlastne mimo internetu a mailov si nikto nevie predstaviť, že by sa prenášali takéto dáta, ale aj to boli prenosy dát. Takže v súvislosti s tým prenosom a budem sa k tomu nejako venovať aj pri trošku tej histórii slovenských projektovej faktúry, tak práve tie prenosy boli také vždy rozdielne. V tom prvom návrhu sa vôbec nepočítalo s tým, že by štát garantoval prenos tých faktúr. On chcel, aby sa niekam vložili, ale jak sa dostanú k tomu prijímateľovi, to bolo štátu úplne jedno. Potom sa to urobilo trošku naopak, že to bolo trochu. A tento posledný projekt PayPal je v prvom rade zaručený doručovateľ elektronických dokumentov.
To, čo zasa je tam minusové, to poviem potom, ale teda ten prenos je zabezpečený tým, že je vybraný ten systém PEPOL, ktorý má v sebe primárne zamontované bezpečné doručovanie elektronických dokumentov. Na toto je postavený ten PEPOL. Takže toľko to možno k doručovaniu. No, čo nám hovorí legislatíva súčasná, o tom, ktorá nám vlastne stanovuje nejaké povinnosti okolo elektronickej faktúry. Tak prvé je určite zákon o DPH, ktorý, keď si pozriete zmeny zákona v minulom roku, tak tam bolo strašne veľa, ale dátum účinnosti január 27, január 2030 a takéto termíny. Takže čo vyzeralo na prvý pohľad veľmi strašne, tak bolo trošku jednoduchšie, že fajn, môžeme si chvíľku vydýchnúť a zatiaľ sa to možno vyrieši. A ono to asi aj tak dopadlo, že sa to. Takže základné ustanovenia sú v zákone o DPH a k týmto sa budeme vracať nejakým spôsobom, lebo tam sú dôležité definície, kto je povinný vystaviť elektronickú faktúru a vložiť do nejakého systému, ktorý je štátom určený. Takže tento zákon o DPH je ten prvý základný, ktorý nám hovorí o tých povinnostiach. Kto je povinný, ako je povinný, čo má urobiť príjemca a podobne. Druhý zákon je zákon o fakturácii. On má celý dlhý názov, ale stručne mu budeme hovoriť, že zákon o fakturácii. A on zatiaľ v súčasnom znení hovorí o tom, že mal by byť štátom stanovený variant, technický variant, ktorý umožňuje prenos elektronických faktúr v súlade s normou EN 16931, pomočka 1 znamená slovenská verzia, slovenský preklad, identický európskej norme. Tak len jednu takú poznámku, a to je poznámka pre právnikov, vybrané riešenie nesplňa túto podmienku. Tie faktúry, ktoré sa tvrdo požadujú, nie sú podľa normy 16931. Sú približne vyzerajúce podľa tej normy, ale nie je to v súlade s tou normou. Takže to je taká hrička pre právnikov, že čo sa s tým dá urobiť. Keď niekto nesplní nejaké povinnosti, tak povie, ja som nemohol, lebo tento zákon mi ukladá, že mám faktúru vyrobiť v tomto formáte, ale tento technický spôsob riešenia takú faktúru nepríjme. A otázne, čo by sa potom stalo. Očakávam, že zmenia ten zákon, že tam bude trošku iná formulácia, ale v súčasnom stave to riešenie systému PEPOL nie je v súlade s týmto ustanovením zákona o fakturácii. No, aktuálny stav riešenia je taký, že po nejakých pokusoch tohoto štátu o zavedenie elektronickej faktúry, a to bolo dobre na zobudení, všetci prežili bez újmy na zdraví. Takže súčasný stav riešenia je, že niekto, kto dostal právo vybrať nejaké riešenie na riešenie e-fakturácie v tomto štáte, sa rozhodol, že zakúpime alebo pridáme sa k nejakému v podstate súkromnému systému PEPOL z Belgicka, ktorý bol na niečo určený, je to, povieme si potom, ale je teda rozhodnuté, že riešenie e-faktúry bude pripojením sa do systému PEPOL. So všetkým, čo s tým bude súvisieť, a tých detailov bude veľa, budem sa ich venovať za chvíľku, ale to, čo je podstatné po nejakom upratání zákonov, ktoré v tom boli, alebo tie vykonávacie predpisy, ktoré boli nezmyselné, tak zostalo fakt niečo, čo má aspoň trošku zdravého rozumu, že vložením faktúry do toho systému PEPOL mám automaticky splnené všetky požiadavky, ktoré sú na mňa kladené zo strany zákona o DPH aj zo strany fakturácie. To je jedna z mála pozitívnych vecí, ktoré asi dnes poviem v súvislosti s týmto projektom, ale teda táto, chvála Bohu, platí. Pôvodne tam boli v návrhu také podmienky, ktoré sa nedali naplniť. A napríklad za splnenie podmienok sa považovalo, keď vložím faktúru do systému PEPOL, čo nemôžem robiť priamo, musím robiť cez nejakého prostredníka, čiže musím si zakúpiť službu pre vkladanie.
A zároveň ja som zodpovedný, že ten, kto tú faktúru odo mňa prijal, spraví z tej faktúry extrakt, ktorý potrebuje finančná správa, odošle ho tam, a že zároveň na prijímajúcej strane taký ten poštár prijal túto faktúru a takto to bolo nastavené, že až sú splnené všetky tieto 3 podmienky, tak vtedy mám ja splnenú svoju povinnosť. Čo bol úplný nezmysel, lebo ja neviem nejako ovplyvniť, či ten poštár môj urobí ten extrakt a pošle ho a či sa vôbec na druhú stranu tá faktúra niekedy dostane. To už nie je moja vec. Neviem ju ovplyvniť a neviem sa to dozvedieť. To je na tomto najhoršie. Takže sme to v takej pracovnej skupine hodne silno oponovali a chvala Bohu tieto časti zo zákona a metodických usmernení vypadli a vloženie faktúry do systému PEPOL je vlastne jediná podmienka, keď ju splním, splnil som všetko. Takže to je jedna z mála pozitívnych vecí. Aktuálny stav ohľadom zavedenia tejto e-fakturácie, chvala Bohu, finančná správa rozbehla už od minulého roka, v podstate s tým začali niekedy v auguste, sériu webinárov pre kohokoľvek, kto sa chce o e-faktúre dozvedieť niečo. Čiže boli tam podnikatelia, boli tam účtovníčky, boli tam rôzni fakturanti, manažéri, zástupcovia softwarových firiem. Takže na tom prvom stretnutí sa stretlo asi 940-950 účastníkov tohoto webinára, čo je pomerne dosť, chvala Bohu. Ale pripomienky a rečníci boli sme 10, ktorí sme už na tom samozrejme dávno robili, takže mali sme nejaké predstavy, čo sú problémy, aké sú problémy. No a to, čo už nie je až taká pozitívna záležitosť, keďže sme začali klásť veľmi kvalifikované otázky, tak aspoň ja mám takú 100% účinnosť, že čo otázka, tak žiadna odpoveď. Zatiaľ som na žiadnu nedostal relevantnú odpoveď a to boli otázky takého typu. Som aukčná sieň, predávam obrazy, ktoré nie sú moje, ale je to umelecké dielo. Podľa súčasného zákona, keď niečo predám, vzniká mi daňová povinnosť, čiže musím vystaviť faktúru, na ktorej bude uvedená daň, aby som prekázal, koľko mám tomuto štátu odviesť. Ale zároveň musím vystaviť faktúru pre klienta takú, kde DPH nie je uvedená. To máme rovno v zákone o DPH. Je to tak, áno, je to presne na krútenie hlavou, že či sme v Majcíchove, alebo, keď aj je niekto z Majcíchova, je tam krásna farma na spracovanie mlieka. Ale keď to robíme na papieri, tak to viem splniť. Vytlačím raz faktúru s DPH, raz bez DPH. Keďže mám vložiť jedinú elektronickú faktúru, tak mi to pripomína rozprávky z 1001 noci. Slečna má prísť a zároveň nemá prísť. Má doniesť dar a zároveň nemá doniesť dar. Nevieme, ako robiť elektronickú faktúru, na ktorej bude DPH a zároveň tam nebude DPH. Tak na toto doteraz nemám odpoveď a ďalších podobných otázok takéhoto typu. Zatiaľ na žiadnu nemám odpoveď, že ako by sa to dalo. Odpovede boli také vážne, že prijali sme vaše podanie, budeme na tom pracovať a až niečo vymyslíme, tak dostaneme vedieť. Takže asi takéhoto typu odpovede a je to na veľa vecí. To, čo bolo pozitívne, tak chvála Bohu, finančná správa zriadila špeciálne prostredie, dalo by sa povedať, pre tvorcov fakturačných a účtovných systémov, ktoré je vyhradené na čisto technologické a technické otázky, s tým, že kdokoľvek akúkoľvek otázku položí, tak všetci účastníci toho technologického fóra dostávajú odpoveď. Takže aspoň sa vyhnú tomu, že tá istá otázka by položená 5-krát a dostaneme na to 6 rôznych sporných odpovedí, čo sa bežne stávalo. Takže takýto krátky úvod a teraz ešte trošku z histórie, že kedy vlastne sa vôbec niečo začalo robiť. Takže skočíme si pomerne hodne ďaleko dozadu
A to bol nejaký rok 2012, kedy sa v rámci Európy prvýkrát niekto zamyslel nad tým, že bolo by dobré mať v rámci Európy aj nejakú jednotnú fakturáciu a keďže chceme byť moderní, tak určite elektronickú a je treba na to niečo vymysleť. Takže prvé nejaké zadefinovanie, ktoré bolo nasmerované tým, že je treba vytvoriť a stanoviť spoločnú európsku normu na elektronickú fakturáciu a zároveň vymysleť bezpečný spôsob doručovania faktúr, tak tieto dve iniciatívy alebo definície vznikli už v roku 2012. Čiže tam bol prvý stimul na to, aby sa začalo pracovať na norme, ale tiež boli prvýkrát definované veci pre vlastne PEPOL. PEPOL je technická skratka, uvidíme, čo je to zač, ale pochádza to už teda od roku 2012, čiže žiadna nejaká extrémna horúca novinka. V 2014 bolo prijatie smernice Európskej únie o tom, že sa vytvorí norma a tá norma sa od toho momentu začala tvoriť, čiže na základe tej smernice bol zostavený ten obrovský pracovný tím, kde každý štát mal nejaký počet svojich zástupcov. Bolo to veľmi zaujímavé koordinované stretnutia, väčšinou elektronické stretnutia tejto pracovnej skupiny a naozaj sa tam po technickej stránke zohľadňovali špecifiká každého štátu, aby faktúra, tá elektronická, mohla byť dobrým podkladom jednak na DPH, jednak pre daň z príjmov. To boli dva zámery, ktoré chcela Európska únia, takže od toho 14. sa začalo pracovať na tej norme. A v 2017 bola publikovaná prvá uzavretá verzia, s ktorou súhlasili kompletne všetky štáty Európskej únie, hlavne tí odborní ľudia, ktorí tam boli. Vtedy do toho žiaden politik, chvála Bohu, nezasahoval. Zasiahli iba tým, že urobili tú úvodnú smernicu, ktorá otvorila priestor, aby sa to dalo robiť. Medzi tým sa na pozadí rovnako vyvíjal systém PEPOL, ktorý mal technické špecifikácie na doručovanie a podobne. Čo sa dialo potom, tak vlastne už v roku 2017 v lete bola publikovaná európska norma, na jeseň bol publikovaný slovenský preklad v rámci slovenského systému noriem, čiže norma o elektronickej fakturácii je zverejnená a platná od roku 2017, to máme 9 rokov. Táto povinnosť fakturácie podľa tejto normy bola v obmedzenom spôsobe nastavená na rok 2019 a ten obmedzený spôsob znamená, že povinnosť toho, kto vystavuje faktúry voči governmentu, tak musí ju už vystavovať v zmysle tejto európskej normy. Čiže ak ste náhodou robili nejaké faktúry voči governmentu, ale to je aj napríklad škola, ktorá je zriaďovaná štátom a rôzne takéto veci. Čiže ak ste robili také faktúrky, mohli po vás požadovať, aby ste ju vytvorili v tom elektronickom formáte. U nás to urobili na Slovensku tak trošku jemnejšie, že ak dojde tá faktúra v tom požadovanom formáte, je to celé fajn. Keď nie, tak je na to štátne pracovisko, ktoré z tej papierovej alebo PDF formy alebo podobnej skonvertuje tú faktúru do toho formátu a vloží ju do štátneho systému. Čiže v podstate to nejako fungovalo a tak iba jemne, ale pre samozrejme iba relatívne malý počet, malý okruh ľudí. Následne sa upravovali nejaké záležitosti ohľadom tej povinnosti pri fakturácii voči governmentu, ale od roku 2021 sme sa rozhodli, že však bolo by dobré, keď už máme chvíľku na svete aj normu na elektronickú faktúru, dostať túto elektronickú fakturáciu do režimu B2B, teda business to business. A prvý projekt, ktorý sa nazýval RTI, nejaká skratka z elektronickej fakturácie a interaktívnej, proste niekto vymyslel, že to bude mať takéto, nič to nemalo z RTVS spoločné, aj keby to tak nejako vyzeralo, ale bol to nejaký projekt, ku ktorého tvorbe som bol tiež prizvaný a bola to priamo iniciatíva finančnej správy.
tam tiež do toho ešte nevstupovali žiadni politici, tak sa tam naozaj zišla skupina odborníkov a vymysleli sme dobre fungujúce špecifikácie na celý systém tvorby, prijímania faktúr, prenosu faktúr, ktorý bude zároveň zabezpečený a garantovaný štátom, že to je ten bezpečný spôsob. A zároveň tam boli vyťahované plusy, ktoré by to malo priniesť. Tie som tam ja dodával za tú podnikateľskú obec, že plus tam má byť toľko, že ktorýkoľvek príjemca, ak chce prijímať faktúru a vyberie si to z toho štátneho systému, spĺňa všetky náležitosti, že je to to isté, čo bol ten originál, že toto mi štát garantuje. A plus, aby bol stimul, lebo to nechceli urobiť ako, že je to povinné pre všetkých, tak stimul preto, aby ľudia sa prihlásili a dávali tam tie svoje faktúrky a prijímali tie faktúrky, tak nejaké benefity tam boli, že pokiaľ majú niečo takéto, tak sa pripočítavajú nejaké body do hodnotenia spoľahlivosti daňového subjektu. Čiže ak daňový subjekt sa rozhodol, že bude svoje vlastne interné veci, faktúrky došle, vyšle, prezentovať a spolupracovať so štátnym cloudom, tak bude mať nejaké bonusy pri hodnotení daňového subjektu. Čo v celku vyzeralo dobre, čo dopadlo horšie, nastali voľby, bol vymenený riaditeľ finančnej správy a celý projekt bol takto zmetený zo stola, bez akéhokoľvek zdôvodnenia, lebo on si vymyslel iný projekt a tí ľudia, ktorí ho robili, vôbec netušili, že už je hotové riešenie, ktoré je definične pripravené a len ho treba už dostať do realizácie. Oni o ňom vôbec nevedeli. Boli to takí odborníci, vymysleli niečo nové, čo bola úplná blbosť. Tam bol vtedy riaditeľom finančnej správy pán Žežulka, tak som si s ním trošku pohovoril, som mu vysvetlil, v čom sú to nezmysly a on, že Ježiš, toto mi nepovedali. Teda keďže bol Čech, tak tohle mi neřekli. Hovorím, tak vám to hovorím ja a teraz sa vy rozhodnite. Okamžite zvolal poradu, projekt zastavil, lebo bol nezmyselný. A potom bolo dlho nič a vznikol projekt PEPOL. Takže poďme na ten PEPOL. Čo to je za potvora? Tak tá skratka je z týchto slov, že je to Pan-European Public Procurement Online. Čiže je to principiálne systém vytvorený na prenos elektronických dokumentov medzi subjektami. Na toto je postavený. Na čo nebol postavený, že on má kontrolovať faktúry alebo obsah dokumentov alebo niečo takéto, tak to je vlastná iniciatíva organizácie Open PEPOL, ktorá si vlastne filozofiu privlastnila. Je to nezisková organizácia v Belgicku. Tá nezisková je také, že vždy hovorím v úvodzovkách, lebo ich obrat z tohoto je rádovo vždy pár miliard eur ročne. Takže je to taký drobeček neziskový a rozhodli sa, že budú dávať tvrdé podmienky na obsah toho dokumentu. Takže okrem tej funkcie, že zabezpečujú zaručený prenos dát, tak sa postavili do role, že budú kontrolovať správnosť tých faktúr. To by bolo pekné, keby to bolo fajn. Problém, že tú správnosť nekontrolujú podľa normy, ale podľa podobného formátu, ktorý vychádza z bývalého formátu UBL 2.1, ktorý sa používal v Nemecku na fakturáciu medzi nemeckými subjektami. On sa podobá, ten formát, tomu formátu, ktorý je definovaný v norme, ale sú tam odchýlky. A je tam veľa odchyliek, ktoré napríklad neumožňujú vôbec vystaviť faktúru podľa slovenskej legislatívy, tak, aby spĺňala samozrejme zákony naše, ktoré tam máme, ale zároveň, aby prešla cez formálne kontroly. Takže napríklad jedno z obmedzení, aby to nebolo úplne teoretické, jedna faktúra ako dokument nemôže mať v sebe viac rôznych daňových režimov. A daňové režimy si povedzme na Slovensku dodávame stavebné práce. Minimálne 2 daňové režimy tam určite máme a to je predaj tovaru alebo služieb s daňou a predaj tovaru alebo služieb s prenosom vnútroštátnym prenosom daňovej povinnosti. To sú brané ako 2 režimy.
keďže PEPOL vo svojich kontrolách neumožňuje na jednom doklade kombinovať daňové režimy, tak takúto jednu faktúru vystaviť a vložiť do systému PEPOL nevieme, ale musíme ju rozobrať na dva samostatné dokumenty. Čiže budeme mať jednu kombinovanú dodávku, urobíme faktúru za zdaniteľné plnenia. Chvála Bohu, rôzne sadzby dane sa nepovažujú za iný daňový režim, takže môže tam byť aj 5, aj 19, aj 23. To môže byť na jednej faktúre, ale tam, kde je prenos, vnútroštátny prenos daňovej povinnosti, to musí byť iná faktúra. A teraz problém, aké sú tam ceny, čo so splatnosťami, keď sa nezaplatí táto faktúra, čo s kalkuláciami na danú zákazku stavebnú a tak. To je taký iný bordelík, ktorý sa do toho týmto vnáša, ale toto je napríklad jedno z obmedzení, ktoré je také úplne jasné a bude sa týkať mnohých ľudí. Takže to je asi takto úvodom teraz. Celá tá sieť PEPOL má svoje nejaké jadro v Belgicku, na to, aby uchovávali všetky tie faktúry, ktoré chodia cez Európu krížom krážom, lebo by to malo byť medzi rôznymi subjektami v rámci Európy, tak majú samozrejme obrovský server, alebo teda cloud. Deklarujú, že všetky súčasti toho cloudu, ktoré musia byť aspoň 60 km od seba zabezpečené a podobne, že všetky sú na území Európskej únie, čiže dáta, ktoré tam vložíme a oni tam niekde vnútri budú putovať, deklarujú, že neopustia územie Európskej únie, čo je z pohľadu GDPR dosť dôležitá záležitosť. Ale, čo je druhá vec? My ako klient, ten, kto vystavuje faktúry alebo chce prijímať faktúry, nemôžeme komunikovať s tým systémom PEPOL napriamo. Neexistuje taká nejaká forma, musí sa komunikovať cez tzv. Poštárov. Alebo môžeme im hovoriť, že je to nejaký access point, čiže prístupový bod, cez ktorý môžem vkladať faktúry a vyberať svoje faktúry, ktoré na mňa došli. Takže toto je technická jedna vec, že musíme si uvedomiť, že komunikácia vždy bude cez tých poštárov, ale tí poštári sú samozrejme súkromné firmy, ktoré nemajú prečo poskytovať takúto službu zadarmo. Čiže vy ste štátom donútení objednať si platenú službu. A teraz, kto všetko to uvidíme v tom závere, že kto sa musí registrovať, že koho sa to všetkoho týka. A bude to samozrejme od tých veľkých firiem, tam je to úplne jasné, ale aj toho posledného obuvníka, ktorý občas opraví nejakú topánočku, je to dôchodca, ktorý si chce privyrobiť, aj ten sa bude musieť registrovať, lebo dostáva napríklad faktúru za telefón alebo za elektrínu, ktorú spotrebuje na tom nejakom stroji, ktorý potrebuje. Takže je to veľmi divoko zadefinované a štát vás donúcuje kupovať si platenú službu, ktorá nebude úplne triviálna, lebo tam tých povinností je veľa. Ten poštár, aby mohol plniť funkciu poštára, musí mať splnené dve podmienky. Musí mať tzv. Certifikát PEPOL, čiže tá organizácia Open PEPOL v Belgicku musí odsúhlasiť, že jeho technické riešenie, prevádzkové kapacity a podobne umožňujú, aby 7x24 vedel poskytovať službu access pointu, to znamená vkladanie, vyberanie faktúr. O možných výpadkoch, technických výpadkoch sa nikde nehovorí. A čo sa vtedy urobí, nikto netuší. Ďalšia z nezodpovedaných otázok, veľmi dôležitých. Hlavne keď bude takého, že 25. a je dôležité, či som ja nejakú faktúrku prijal 25. pred polnocou, alebo až potom po polnoci, kedy do ktorého obdobia ju môžem uplatniť, a hlavne taký 31. december. Je dosť vážny dátum a keď mi vypadne internetové spojenie alebo ten server toho access pointu nebude fungovať, ja dám požiadavku 10 minút pred polnocou, vráti sa mi to 5 minút po polnoci, ja neviem, aký tam bude dátum a čas. A od toho závisí, ako tú faktúru zaradím do ktorého roku. Aj z pohľadu dane z príjmov a z pohľadu DPH-čky, jaká komplikácia, to už ani nehovorím. Takže toto sú neriešené veci, čiže stále otvorené otázky.
takže musím si robiť nejakú prevádzkovú rezervu, keďže neviem, čo s tým. Takže to sú access pointy, jediné miesta, cez ktoré môžeme komunikovať smerom dovnútra a smerom von z toho systému PEPPOL. Okrem toho, že má ten access point certifikát PEPPOL, musí mať aj certifikát Finančnej správy Slovenskej republiky, ktorý zabezpečí to, že garantuje, že ten access point je pripravený technicky, softverovo a inými technikami na to, že keď obdrží faktúru, čiže keď ja vložím faktúru cez neho do systému PEPPOL, on, ten poštár, urobí z tej faktúry extrakt požadovaných údajov, ktoré chce finančná správa a odošle to samostatne na finančnú správu. Čiže chvala Bohu, už to nie je moja povinnosť, ale je to vecou preverenia niekoho, kto vydáva ten certifikát slovenský, že ten access point to vie robiť a že je to celé nastavené tak, že to asi aj robiť bude. Či to bude naozaj, je mi jedno, tak poviem. Takže toto je otázka access pointov. Aké mám povinnosti a kto je za čo zodpovedný? Tak chvála Bohu, tých veľa povinností sa zmenilo na to, že musím byť účastníkom toho celej tej siete PEPPOL, musím vyhotoviť faktúru v lehote, ktorú mi stanovuje zákon o DPH. Sme sa trošku bavili predtým, jak sa čo dá nejako posunúť a čo s tým, keď ju nestihnem. A dodatočne sa nikdy nič nedá do toho vložiť. Každá operácia má presne nejaký timestamp, takže keď to nevložím pred polnocou, už to dodatočne neurobím, ani nezdeklarujem. Takže nedá sa dodatočne nič opravovať v tom, čo som vložil do toho systému PEPPOL. Ale pokiaľ ju vložím, tak ten moment vloženia, ktorý mám potom potvrdený, že tú faktúru ten access point prijal tento dátum v túto hodinu, tak je preukázaním toho, že som si splnil všetky povinnosti, ktoré súvisia s terminológiou, že vystavil som faktúru. Čiže to je pozitívne. Tie ostatné veci boli, chvála Bohu, zrušené, takže ich ani hovoriť nebudem. Ako to vyzerá celá tá komunikácia naozaj? Tak toto je taká zjednodušená schéma, že vlastne tu máme nejakú centrálu PEPPOL, to je tá belgickú nejaký cloud, ktorý sa tam niekde na severe chladí a ja ako dodávateľ, čiže výrobca faktúry, cez môj access point pošlem elektronický dokument, čiže elektronickú faktúru. Na druhej strane ten odberateľ má tiež svoj access point a spravidla by tá komunikácia mala vyzerať tak, že ten odberateľ dá inštrukciu svojmu access pointu, že a teraz mi daj všetky faktúry, ktoré na moju adresu v rámci toho PEPPOLu došli v priebehu minulého týždňa. On by toto mal chytiť, povyberať faktúrky, ktoré mi patria, dá ich do nejakého formátu a mne ich odpošle. Čiže takto by mala vyzerať taká veľmi zjednodušená komunikácia. Toto je to najjednoduchšie, čo sa tam dá predstaviť. Keď to trošku skomplikujeme, tak je to komplikácia, ktorá je nutná na reálny život, lebo môže sa stať, že dostane sa ku mne faktúra, ktorá mi vôbec nepatrí. Aké sú na to dôvody, to si nechám až za chvíľku, ale berme, že jeden z dôvodov je čistý omyl. Takže dostanem faktúru, ktorá ale vôbec nepatrí mojej firme, tak musím mať nejakú možnosť povedať, že ja túto faktúru nechcem a ja ju vraciam. Takže na to tu je pridaná takáto linka, že ako odberateľ príjmem tú faktúrku, ale poviem si, že nechcem ju, tak dám cez môjho poštára informáciu, ktorá spätne má prísť až k tomu dodávateľovi. A vlastne ju vložím iba sem a opäť mám splnené všetko, čo z pohľadu zákona o DPH, toho zákona o fakturácii, potrebujem urobiť na tzv. Vrátenie faktúry. Doteraz, keď si rozoberete, čo všetko máme v zákone o DPH, ak chcem vrátiť faktúru alebo časť, tak mám podmienky. Zaplatil som, nezaplatil som, koľko som zaplatil. Ak som zaplatil všetko a chcem vrátiť faktúru, vlastne už som si odpočítal DPH, je 3 mesiace potom, ja som sa rozhodol blbie.
A čo všetko musím urobiť? Vrátiť úhradu, urobiť niečo takéto, proste komplikácie všeličo. Tu, keď sa rozhodnem, že tá faktúra mi neplatí, dám jednu inštrukciu tomu poštárovi, on zabezpečí, že sa to dostane na tú druhú stranu. A teraz, čo sa s tým stane na druhej strane, opäť je mi jedno. Normálne by mal tú vlastne reklamáciu uznať. Mal by tam byť aj vysvetľujúci text, že prečo si myslím, že tú faktúru vraciam, ale nemá to žiaden účinok tento úkon na DPH, daň z príjmu ani na nič. Stále tá pôvodná faktúra je platná, čiže ja ju musím mať v účtovníctve. A keď za 3 mesiace zareaguje ten vystavovateľ tej faktúry nejakým spôsobom, že aha, fakt to bola blbosť, tak mal by vystaviť dobropis, ktorý ale je tiež faktúra a tiež musí vstúpiť do PEPOLu, až sa mi dostane rovnakou cestou ku mne, vtedy s tým môžem pracovať ako s dobropisom. Čiže tá prvá informácia je dôležitá, ale neznamená pre mňa vôbec nič z pohľadu ani DPH, ani dane z príjmu. A teraz, keď je to faktúra, ktorá je vystavená na úplne iný subjekt, no čo s tým môžem urobiť účtovne? Od toho sú tu iní odborníci, ale je to vážna otázka, že čo s tým, kam to dať. Takže toto je trošku skomplikovanejší model a teraz, keďže budete asi mať aj iné zdroje, ktoré sa budú týkať elektronickej faktúry, tak terminologicky bol prevzaný taký zvláštny pojem, ktorý ja si poviem, že keby to vymýšľali detská vo škôlke, tak je to asi lepšie vymyslené, ale toto je čisto škôlkarská terminológia, lebo to nazvali, že toto je tzv. Štvorohový model. Sú tam 4 subjekty, ktoré do toho nejako vstupujú. Máme tam dodávateľa, access point dodávateľa, odberateľa, access point odberateľa. Takže toto nazvali, že sa to volá, že štvorohový model. Takto je to aj na oficiálnych dokumentoch, ktoré nájdete na finančnej správe. Takže preto na schvál upozorňujem, že takto sa to nazýva a neznamená to nič iné. Nie sú tu žiadne kocečky, s ktorými sa deti hrajú, ale je to tento model zjednodušený. Ale tento nám vlastne nestačí, lebo my tam potrebujeme tú jednu odbočku na finančnú správu. Takže tento druhý model je tzv. 5-rohový. No čo už iné tam vymysleli? No tak dobre, nejak sa to nazýva. To, čo je tam podstatné, že je tu táto odbočka, že keď ja ako dodávateľ cez Access Point odošlem faktúru, on urobí automaticky do toho 5. rohu extrakt dát a zatiaľ je to takto. Toto by mal byť stav január 2027. Potom 6-rohová architektúra, ktorá presne je také, že keď ja požiadam Access Point ako príjemca faktúry, tak on bude mať povinnosť z tých faktúr, ktoré mi vybral, urobiť extrakt a tieto poslať na finančnú správu. Toto by mal byť január 2030. Otázne, aký to má zmysel. A ja môžem dostávať veľa faktúr, ktoré pre mňa ako komplexnejšiu organizáciu môžu znamenať, že sú to naozaj faktúry pre môj biznis. Ale môžem tam dostávať aj faktúry, ktoré naozaj sú také, že sú to služby zamestnancom, že využívajú možno nejaké benefity hromadných objednávok z Alzy alebo niečo, automatické doručenie do Alzaboxu, ale tie faktúry vôbec nemajú nič spoločné s mojím podnikaním, či ja je vôbec nikam nebudem zahrňovať. A ako sa to dozvie tá finančná správa? Nijako. Takže zmysel toho 6. rohu je zatiaľ veľmi otázny. Mohli by operovať tým, že ak ja budem podávať kontrolný výkaz, ktorý sa vraj má tiež 30. zrušiť, ale iba čiastočne, lebo je jasné, že on sa nedá ničím nahradiť, lebo tam sú interné rozhodnutia firmy, ktoré zvonka nikto nemôže nejakým spôsobom nahradiť. A to už napríklad použitie koeficientu alebo presne takéto vylúčenie faktúry, to sú veci interné vo firme, takže takéto časti, ktoré musia vstúpiť do kontrolného výkazu, tak zvonka nemá kto urobiť, čiže oni sa nedajú zrušiť. Čiže oni tam zostanú. Tak tento 6. rok by mohol v lepšom prípade fungovať na to, že tú časť prijatých faktúr aj tak v kontrolnom výkaze budeme musieť robiť a skontrolujú, či tam náhodou nie sú faktúry, ktoré nešli cez ten 6. rok.
Ale týka sa to len tuzemských faktúr. Všetky zahraničné faktúry a takéto veci sú mimo celého tohoto systému. Minimálne do toho roku 2030 a potom ideme, že 2035 a podobne by mali byť faktúry pre celú Európu a nejaké také. Je to tak ďaleko, že dovtedy sa môže celý ten projekt aj zrušiť a nahradiť nejakým iným, čo by som sa vôbec nečudoval na Slovensku. Takže toto je 6-rohová architektúra. No, zavedenie celého systému hovorí sa, že teda 1.1.27 by to malo bežať. Veľa otázok je také, keďže ľudia zistujú, že ono sa to skoro nedá rozbehnúť, lebo je to tak lajdacky pripravené, že to nejde. Skúsim to pomenovať jemne. Sú tam asi mimo rozumové, mimo inteligenčné dôvody, ktoré spôsobia, že ono sa to rozbehne. Lebo rozbehnutím to znamená veľmi netriviálny a zanedbateľný kanál prúdu peňazí do Open PayPal v Belgicku. Takže asi s niekým majú zmluvu takú, že sa to musí rozbehnúť, takže ono sa to rozbehne. Aké tam budú problémy, to je druhá záležitosť. Teraz, aký je ten vnútorný formát, vás to vlastne nemusí až tak úplne zaujímať, lebo vy na tvorenie tých faktúr aj čítanie budete určite potrebovať nejaký účelový software, ktorý to vie robiť, ale teda pre informáciu, že je to formát, ktorý sa označuje BIS3, alebo teda plným názvom je to BIS Billing 3.0 a vychádza z nejakého formátu UBL 2.1, čo je štandard v Nemecku medzi rôznymi nejakými firmami. Jeho tiež nejaká podobná odnož, neviem, či ste sa stretli, tzv. Formát pre Zugpferd, a to je špeciálny formát medzi rôznymi spoločnosťami, ktoré sa venujú železničnej doprave. Či už je to doprava osobná, nákladná, opravy koľajových vozidiel, lokomotívy, vagóny a všeličo, tak tieto všetky organizácie a ich zahraniční subdodávatelia sú povinní fakturovať v tom formáte Zugpferd, ktorý je veľmi podobný tomu UBL, je veľmi podobný tej BIS 3. Poviem iba toľko, že my v našom softveri máme klientov, ktorí komunikujú s týmito Nemcami, takže ten formát Zugpferd podporujeme už asi 10 rokov. So všetkým vývojom a podobne. Týka sa konkrétne železničného opravovne Trnava. Obrovský podnik, ktorý robí všeličo možné. Momentálne asi 80% svojej činnosti je oprava nemeckých vagónov. Lebo to robia veľmi dobre a dlho, takže máme s tým nejakých dostatok skúseností, ako to vyzerá. Teraz trošku z iného konca. Máme nejaké access pointy a treba s nimi komunikovať. Ľudsky komunikovať je dosť problematické. Určite ale každý o firma máte nejaký software, ktorý vytvára faktúry alebo prijíma faktúry, či už je to priamo účtovníctvo alebo nejaký finančný modul alebo niečo, tak proste máte určite na fakturáciu nejaký kus softvéru. A teraz ten software potrebuje komunikovať s access pointom, čo je čisto počítačová komunikácia. A najväčší prúser, ktorý je v celom tomto riešení, že Open PayPal sa o toto nezaujíma. Im je úplne jedno, ako tie access pointy komunikujú s tým vonkajškom. To znamená, každý access point si môže vymysleť svoj vlastný spôsob komunikácie so svojím okolím. A to znamená, z tých účtovných fakturačných programov sa na nich vedia pripojiť len tí, ktorí vedia pracovať s tým jedným konkrétnym protokolom. A keďže tých poštárov môže byť aj 50, tak nie je šanca, aby niektorý software podporoval všetky formáty. Takže toto nám bolo hneď pri tých úvodných jednaniach tých pracovných skupín jasné, že však to je rovnaký bordel s prepáčením ako v bankovom sektore ešte pred rokom 2002. Keď si pamätáme, že každá banka mala iný systém komunikácie, asi ste tu aj podaktori trošku skôr narodení, že si na to ešte môžete pamätať. Takže tam bol úplný bordel a tam si to zobrala naozaj únia pod krk, že treba túto komunikáciu zjednotiť, ale na európskej úrovni.
A tam to vyšlo príkazom, lebo inak banky by sa účinne bránili. Čo som mal komunikácie s bankami, oni nechceli byť jednotní. Každá banka chce byť individuálna, takže oni si presadzovali, my budeme komunikovať inak. Bola to úplná blbosť, takže musela prísť veľmi tvrdá direktíva zo strany Únie vo forme projektu SEPA. Má to všetko také podobné písmenka, ale je to vlastne jednotný systém komunikácie klientov bank s bankami, kde je jednotný formát. Pravda je, že má niekoľko veľa variantov, dokonca také, že aj jedna banka prijíma nejaké faktúry cez tento kanál v takom variante, cez tento v inom variante, že sú tam nejaké odchýlky, ale aspoň sa to celé nejako podobá. To, čo je na bankovom sektore dobré, že československé banky sa dohodli, že majú povinnosť vystavovať výpisy v jednotnej elektronickej forme, ale že naviažu na skúsenosti so systémom MABO, ktorý bol vymýšľaný naozaj ešte začiatkom 80. rokov a bol veľmi spoľahlivý, mal tam veľa kontrolných vecí, umožňoval takmer úplne automatické účtovanie bankových operácií v rámci softverov. To sme robili naozaj v tom roku 84. Vtedy to už fungovalo. Takže československé banky sa dohodli, že aj keď ten jeden formát je nejako definovaný, tak do neho doplnia tie dôležité veci, ktoré Európa vôbec nepoznala a nechceli to prevzať na seba, lebo by si urobili bordel, tak sa dohodli, že do našich výpisov pre našich klientov budú vkladať variabilný konštantný špecifický symbol a ešte nejaké iné pravidlá. Čiže dalo sa prejsť na celý systém prevzatia výpisov a ich plne automatizovaného účtovania. A bolo jasné, že takýto systém navrhnutý pre PEPOL je presne vrátenie sa o tie minimálne 2,5 ročia dozadu, skoro pomaly do minulého tisícročia, a že to môže robiť iba nejaký bordel v komunikácii a že treba v tom urobiť trošku jasno. Tak vznikla iniciatíva SAPI, čo je pre zmenu skrátka, že Slovak API pre komunikáciu s poštármi. A tento projekt vlastne mal jediný cieľ zjednotiť formu komunikácie účtovných a fakturačných systémov s poštármi. Zámer krásny, úplne fajn, dokonca tí pracovníci na finančnej správe to prijali, že áno, toto vyzerá rozumne, takže formálne oni založili takúto skupinu a bolo nás tam celých 20 členov, čo sa tomuto venujeme, aj elektronickej fakturácii, tým bankovým veciam, že s tým máme dostatok skúseností, tak sa vytvoril návrh jednotného systému komunikácie účtovných a fakturačných systémov s poštármi. Ale malo to jediný rozdiel. Pri zavádzaní SEPA Európska únia tvrdo buchla na stôl, povedala a platí a odteraz to musíte zaviesť a potom nejaké varianty boli, ale platilo. Tuná iniciatíva SAPI je poňatá ako doporučenie a je to dobrovoľná vec. Čo sa stalo na Slovensku? Všetky špecifikácie pekne urobené, ale zasa ide o peniažky a nie malé, tak rôzni poštári, ktorí vznikli takým spôsobom, že povedzme obrovské softverové firmy, ktoré robia účtovné a nejaké takéto systémy, sa sami stali poštármi, lebo majú na to dosť kapacít, ale utajili systém komunikácie s ich vlastným softverom, takže nikto iný sa tam napichnúť nemôže. A čo je podstatné, ich klienti s ich softverom nemôžu ísť na žiadneho iného poštára. Čisto biznisová záležitosť, úplne proti zdravému rozumu. Takže potom sme začali hovoriť o tom, že máme dva typy poštárov. Poštári, ktorí sú univerzálni, ktorí aj deklarujú, že podporia komunikáciu podľa SAPI, čiže ten univerzálny spoločný režim. A potom máme tzv. Uzamknutých poštárov, ktorí sú presne urobení k jednému produktu a vzniká tam veľmi jasný a silný vendor locking efekt, čiže uzamknú si svojich klientov,
že jednak oni nemôžu ísť nikam inám a nikto iný sa k ním vlastne nemôže dostať. Takže sú to takéto dve kategórie a podľa toho, aký software vlastníte, tak podľa toho si potom môžete alebo nemôžete vybrať svojho poštára. A ak budete pracovať na Crose, tak si nemôžete vybrať poštára a prúsery nastanú vtedy, keď si začneme hovoriť o rôznych režimoch, že čo sa s tým potom vôbec dá robiť. Lebo niekedy je to úplne až nepoužiteľný režim. Takže to je k tým formátom a k nejakým komunikačným protokolom. To, čo som už naznačil trošku, že zrušenie kontrolného výkazu, ak tak by mohlo byť asi v roku 2030. A ďalšie zrušenie je otázne, kedy budú a čoho budú, ale aj tak nebude kontrolný výkaz zrušený ako celok. Môže byť zrušený iba v časti vystavených faktúr pre tuzemské zdaniteľné osoby. To je veľmi úzka, špecificky definovaná skupina, ktorá sa vlastne cez ten systém PEPOL dostane. Určite na strane došlých faktúr a celá oblasť zahraničných faktúr nemajú to z čoho zobrať. Čiže môže byť časť kontrolného výkazu zrušená v tejto jednoduchej oblasti. Takže ak niekto hovorí, že v 30. sa zruší kontrolný výkaz, tak buď zámerne klame, alebo tomu vôbec nerozumie. Možno aj tretiu možnosť nájdeme, ale nevidím ju. Dobre. Jeden takýto link, keď si skočíte na stránku finančnej správy, to, čo je plusové, pozitívne, že naozaj zozbierali veľké kvantum rôznych informácií, dokonca aj nejak celkom skoro a štrukturovane sú tam nejak uvedené, že dá sa v tom nejako vyhľadávať, aj keď vyhľadávanie na celej stránke finančnej správy je dosť katastrofálne, že keď si dám niečo na vyhľadanie, zásadne dostanem niečo iné, ako som pôvodne chcel, ale nejak sa cez to dá prejsť. Takže každopádne na stránke finančnej správy, pokiaľ nájdete takéto logo, tak pod ním sa vždy skrývajú rôzne informácie o e-faktúre a keď si tam skočíme, tam je pomerne dosť prehľadne nastrkaných veľa prezentácií, záznamov z tých webinárov, ktoré bežia momentálne každý druhý týždeň, vždy vo štvrtok od 1. do 3. alebo od 2. do 4. niekedy takto, takže dnes po obede beží ďalšia časť takého webinára. V podstate kdokoľvek, kto má link, tak sa tam môže prihlásiť. Kto ho nemá, tak si skončí na finančnú správu, tam si ho nájde, pripojí sa. Kdokoľvek to môže počúvať. Sú to tie verejnejšie semináre. Pre takúto uzavretejšiu technologickú skupinu sa stretávame raz za mesiac v inom termíne, lebo to sú predsa len inakšie témy. Takže toto je taká pomerne dobrá stránka na prečítanie si vecí, keď už človek má nejaký šajn o tom, čo to je vlastne za potvora, čo je to za chobotnica. Tak, veľa otázok otvorených, načrtnem iba niektoré. Zatiaľ vôbec nie je riešená zodpovednosť za nejaké záležitosti, ktoré vzniknú pri nefunkčnosti systému. Ako veľmi ťažko sa dokazuje niekedy nefunkčnosť systému, ja neviem dokázať, že však ja som sa pokúsil o vloženie faktúry a ten systém hodinu nereagoval. Neviem to dokázať. Nemám na to žiadne mechanizmy, to by som si musel snímať moje obrazovky a s nejakým zaručeným časom a prekázať, že ten čas, ktorý tam je, tak je naozaj odvodený od céziových hodín v Norimberku a podobne. Samotná funkčnosť systému, to znamená funkčnosť komunikácie s poštárom, poštár, PEPOL a tak ďalej, pokiaľ niečo nefunguje, je to ťažko vymožiteľné. Vy s tým nič neurobíte. Môžete aj zavolať, technik vám povie, no vypadlo nám to, pracujeme na tom, nevieme čo s tým, proste dostali sme vírus do servera, neviem čo, a nepomôžete si. Nie je to vymožiteľné, čiže toto sú ako také skorej, že právne problémy. To, čo považujeme my za obrovský problém, je to, že štát pri takomto riešení vôbec nebral ohľad, že pre maličkých
povinných účastníkov tohoto systému, a to sú povedzme takí občasní nejakí šustrí a proste maličkí remeselníci, ktorí sa musia do toho systému prihlásiť a vlastne majú s tým náklady. Musia si zohnať software, ktorý im zobrazí tú prijatú faktúru. Aj keď vystavené tam nemusia dávať, ale na príjem sa musia prihlásiť, lebo sú zdaniteľnou osobou. Tak majú s tým nejaké náklady a okamžite sme namietali už v auguste minulého roka, že však prvoradé by malo byť, že pre takýchto drobečkov, podobne ako je virtuálna e-kasa, je to štátny projekt, štátne riešenie softwarové na nahradenie reálnej kasy tým, že je to nejaká webová aplikácia, je úplne zadarmo, lebo všetko si na seba berie štát. Tak sme tiež apelovali na to, že pre tiež obmedzenie do nejakého počtu dokladov, do nejakého obratu a podobne, tie podmienky sa dajú ľubovoľne nastaviť, ale štát by pre takýchto mal byť takým jedným zaručeným poštárom a zdarma. A zároveň by štát mal vytvoriť nejaký zobrazovací software na zobrazenie, ľudské zobrazenie tej prijatej faktúry. A zatiaľ to zostalo takéto požiadavky visieť niekde veľmi vysoko, nepoviem v cloude, ale v oblakoch, áno. Takže toto považujeme za taký etický veľký prehrešok výberu takéhoto riešenia, ale asi s tým nemá kto čo urobiť. Nie je na základe čoho štát žalovať, alebo nejak to vymáhať, alebo niečo. Je to čisto etická záležitosť. Takže to je to, že drobečkou štát necháva tak, že však to vyrieši trh. To je väčšina odpovedí z finančnej správy, keď dáme takúto otázku, že a čo s tým? To trh vyrieši. Neviem si predstaviť ako, ale je to taká odpoveď. No, to, čo je dôležité, pokiaľ je povinnosť komunikovať s tým, že odošlem niekam elektronickú faktúru, nikto mi nezakazuje ponechať doterajší spôsob vytvorenia a doručenia faktúry, ktorá síce v tom momente od 1. januára nebude mať právnu silu ako doteraz, ale môže to byť zaujímavá informačná hodnota. A teraz to poviem trošku z iného konca. Keďže poštár, každý poštár je súkromná firma, poskytuje nejaké služby, za tie služby si nechá platiť. Tak od kvality služieb asi aj ten cenník bude taký, že bude narastať. Čiže základná povinnosť poštára je prijať faktúru v predpísanom formáte, urobiť extrakt, poslať na finančnú správu, vložiť do systému PEPOL. Keby som ja chcel využiť to, čo mi európska norma v štruktúre umožňuje, že ja k tej elektronickej faktúre môžem pripojiť rôzne prílohy, jedna z príloh by mohla byť aj faktúra v čitateľnom tvare, napríklad v PDF-ku, znamená to ale oveľa väčšie zväčšenie objemu. A už to môže byť také, že áno, poštár zoberie aj faktúru s PDF-kom, ale potom cena za prijatie takej faktúry je dvojnásobná oproti elektronickej. Takže môžem porozmýšľať a aj tak to, že sa dostane to PDF-ko k tomu prijímateľovi, o to PDF-ko sa nikto nemôže oprieť. Ale to PDF-ko z doterajších skúseností môže byť veľmi zaujímavé, lebo tam môžu byť informácie, ktoré sa do tej elektronickej faktúry nedostanú, hlavne povedzme pri stavebných prácach, pri dodávkach liekov a takých vecí, kde treba mať presne šarže, expirácie, podobne, stavebné práce, presne kód kombinovanej nomenklatúry určiť, aby bolo jasné, či tam je alebo nie je vnútroštátny prenos daňovej povinnosti, slovne to popísať, urobiť komentáre. To sú všetko veci, ktoré sú dôležité pre toho príjemcu faktúry, aby ju vedel správne zaúčtovať a správne daňovo zaradiť, kam patrí. A toto sa cez tú elektronickú linku nedostane. Takže je veľmi užitočné, minimálne na nejaké dlhé prechodové obdobie, ja poviem, že dočasne, a v týchto zemepisných šírkach dočasne znamená 21 rokov, to je dočasný pobyt sovietských vojsk na území Československej republiky, ten trval 21 rokov, takže dočasne sa môžeme dohodnúť s našim klientom, že on bude chceť aj faktúrky posielané mailom.
Čiže v softveroch, ktoré robia fakturáciu, máme väčšinou príznaky, že či chce mailovú faktúru, či chce poštovú alebo takú papierovú a na jakú adresu, tak pribudne tam určite teraz aj taká kolónka, že či sa takáto faktúra vôbec má vložiť do systému PEPOL, lebo nie všetky faktúry tam pôjdu. Ale pri takej, ktorá tam ide, môže mať naďalej poznámku, že klient si želá faktúru aj v PDF-ku a na takúto mailovú adresu. Čiže to všetko by v tých softveroch, ktoré riešia fakturáciu, účtovníctvo a také veci, malo byť ako vlastne doplnená voľba, nie náhrada doterajšieho stavu, ale nová možnosť, aby ten doterajší proces mohol ďalej fungovať. Takže toľko iba veľmi ako v skratke, že čo sa tam všeličo dá a tá dôležitá vec, že kto je povinný sa registrovať. Tak, keď zoberieme to, čo je v zákone o DPH, každý platiteľ dane, to znamená 4, paragraf, je povinný vložiť do systému PEPOL faktúru vtedy, ak ju vystavuje zdaniteľnej osobe usídlenej na území Slovenskej republiky. Čiže nie zdaniteľnej osobe v Rakúsku, v Čechách, ale zdaniteľnej osobe na Slovensku. Teraz, aký je rozdiel, že platiteľ zdaniteľná osoba? Takže poviem, že platiteľ je jasné, kto to je, ale vystavuje faktúru komukoľvek, kto nie je v pozícii občana. Všetci ostatní, či je to občianske združenie, či je to štátna správa, či je to akýkoľvek podnikateľ, živnostník, najhoršie aj samostatne sa živiaci umelec, ktorý chodí spievať, má občas honoráre, on vykonáva umeleckú činnosť. On nemusí mať žiadnu registráciu, žiadne DIČ, nemusí mať IČO. On je proste umelec a podľa autorského zákona má nárok na nejaký honorár. Ja jemu vystavím faktúru za niečo a aj som povinný ju vložiť do systému PEPOL. To by bola tá ľahšia vec. Problém je, že ja viem cez systém PEPOL poslať faktúru iba účastníkovi systému PEPOL. Ale ten umelec si povie, čo ja sa tam budem registrovať, ja som umelec a mňa to nebaví a tak. A naraz sa ten platiteľ dostane do patovej situácie, že má povinnosť zo zákona, a nemajú ako splniť, lebo ten umelec sa nezaregistroval. Náhradné riešenie, opäť jedna z nezodpovedaných otázok, čo sa s tým dá. A s klientami, mojimi teda firemnými, sme vymýšľali, čo sa s tým dá. Tak ja vystavím faktúru, lebo som povinný ju vystaviť. Keď som niečo dodal tomu umelcovi. Je zdaniteľná osoba, musím ju vložiť do systému PEPOL, ale nemôžem, lebo ako príjemca tam nie je. Tak ju pošlem hocikomu inému. Splnil som si svoje veci? Splnil to, čo je v zákone. Ja nemám povedané v zákone, že ju musím vložiť tak, že adresa príjemcu je skutočný prijímateľ faktúry. Takže ja si splním svoju povinnosť, ktorú neviem inak splniť, lebo je to celé blbo postavené. A presne u toho príjemcu sa stane to, čo sme hovorili skoro na začiatku, že príjmem faktúru, ktorá mi vôbec nepatrí. Tak fajn, ozve sa mi, povie, že ja ju nechcem. Ja ako príjemca sa budem rozhodovať 2-3 mesiace, fakt mu to nepatrí, tak mu vystavím dobropis. Ale už nič viacej podľa súčasného znenia zákona robiť nemusím. Dobrá blbosť. To je potom už na právnikov, nech to zhodnotia, ale je to jedno z riešení patových situácií, ktoré sa nedajú riešiť čisto. Takže z tohoto potom vyplynie, že kto sa musí registrovať. Tak ten, kto má vystavovať faktúry, sa musí registrovať. Ak je to platiteľ, asi s tým nikto nemá problémy, to by mohlo byť asi také, že úplne normálne. Na druhej strane, každý, kto je príjemca faktúr a prijíma faktúry aj od platiteľov DPH, lebo môže prijímať od neplatiteľov a vtedy tie faktúry chodia všetko mimo. To sa netýka toho systému PEPOL. Čiže ak ja ako zdaniteľná osoba neplatiteľ
mám príjmať nejaké faktúrky od platiteľov, tak sa musím zaregistrovať, aby oni vôbec tú faktúru tam mohli vložiť. Čiže toto je tá povinnosť z druhej strany, ale teraz tie povinnosti sú dvoje. Jedna je povinnosť registrácie na posielanie faktúr, druhá je povinnosť registrácie na prijímanie faktúr. Takže keď som ja tá zdaniteľná osoba, ktorá občas príjmem faktúru od platiteľa, napríklad faktúru za telefón, za elektrínu alebo niečo podobné, tak sa musím registrovať na príjem faktúr. Nemusím sa registrovať ako odosielateľ. Navyše nie som odosielateľ, lebo nie som platiteľom. A od toho by sa tiež mali odvíjať ceny za tú službu toho access pointu. Takže to je takáto záležitosť, že kto sa musí registrovať. Myslím, že toto momentálne je jasno, takže áno. Tá prvá ukážka je pre príjem každý. Áno, každý podnikateľ takto zjednoduší. To znamená, či právnická osoba alebo fyzická. Čo keď sú to dvaja neplatiteľia DPH, ako oni podnikajú? Úplne mimo systému PEPO. Čiže štandardným spôsobom, teda doterajším štandardným cez maily? Áno, cez maily akokoľvek. Komunikácia medzi neplatiteľmi nie je predmetom celého tejto šaškárny. Ale tú povinnosť, pre príjem faktúr z PEPO sa každá zdaniteľná osoba musí zaregistrovať, aj keď nemá zákazníka DPH-čkára? Nie, že zákazníka DPH-čkára, keď čiže najprv z tej jednej strany. Pre príjem sa musím zaregistrovať, ak prijímam faktúry od platiteľa. Nie je to tam napísané, ale v podstate každá takáto osoba má nejakú faktúru od platiteľa, ak aspoň trošku funguje, lebo to je telefón, nejaký prenájom, ak nie je oslobodený, ale aj ten oslobodený už je od platiteľa a je tam vyznačené oslobodenie, čiže už je to faktúra, ktorá musí chodiť cez ten systém PEPOL. Čiže ak mám dodávateľov, ktorí sú povinní svoju faktúru voči mne vložiť do systému PEPOL, tak vtedy nevznikne vlastne povinnosť zaregistrovať sa. Čiže mal by som tú povinnosť teoreticky mať k 1.1.27, ale keď to urobím pred prvým prijatím, de facto vystavením faktúry od platiteľa voči mne, tak je to ešte celé v poriadku. Čiže je to trošku tak rozšírené, je to napísané nie úplne presne, ale je to také, že pred prijatím faktúry od platiteľa. Každá zdaniteľná osoba. To je občianske združenie, rodičovská rada, hocikto takýto. Môžem sa ešte opýtať, Jasné. Pokiaľ je to živnostník, ktorý ide na paušál, čiže on príjma faktúry, trebárs za elektrínu, ale on ich neúčtuje, lebo robí len záznamovú povinnosť o svojom príjme. Hej, čiže keď je to živnostník, ktorý ide na paušál, to je daňový režim pre daň z príjmu. Nemá s týmto nič spoločného, lebo toto sa týka toho, že ja sa musím zaregistrovať len kvôli tomu, aby môj dodávateľ, ktorý je platiteľ DPH, mohol tú faktúru vložiť, lebo on je povinný ju tam vložiť, lebo vystavil faktúru, keď on je platiteľ, vystavil faktúru voči zdaniteľnej osobe, čiže on ju tam musí vložiť a moja povinnosť registrovania je preto, aby on si tú povinnosť mohol splniť. Čiže trošku nezmyselné, ale bohužiaľ je to takto. Čiže je jedno, ako to zdaňujem, čo s tým robím, že s DPH-čkou nič nespravím, ale je to táto indukovaná povinnosť. Áno? K tomu vášmu príkladu sa vrátim, ten umelec. Umelec je neplatiteľ, lebo nesplní. A má na druhej strane agentúru, ktorá je platiteľ, pre ktorú dodáva služby. Agentúra je zaregistrovaná, ale umelec by povedal, že nemusí sa registrovať. Hej. Čiže potom asi teda ten spôsob, ktorý sme spomenuli, že mailom. To platí do DPH. Áno, ak umelec vystavuje faktúru tomu platiteľovi, tak je to mailom a je to mimo celého tohoto systému, lebo on nie je platiteľ. A dôležité je, keď je z tej druhej strany, keď je príjemca, čo sa vtedy má diať. Čiže ak jemu vystavuje faktúru za niečo, napríklad doprava hudobného nástroja, alebo niečo podobné, čo je vec, ktorá sa viaže na jeho vlastne umeleckú činnosť, takže mal by ju mať niekde buď v svojej záznamovej povinnosti, alebo v niečom, aj keď je taký, že nikde registrovaný, je stále účtovnou jednotkou.
tak ak mu to dodáva neplatiteľ, je to mimo celého systému. Ale ak to bude veľká firma, ktorá opravuje nástroj, opravila mu gitaru, špeciálne úpravy, neviem čo, platiteľ DPH, všetci slovenskí samozrejme, tak už sa musí zaregistrovať kvôli tomu, aby tá firma vedela vystaviť faktúru a vložiť ju do PayPalu. Dobre, ešte to povie ďalej. Tento dostane pri tom umelcovi, ktorý dostal faktúru z DPH a dostane aj PDF. Lebo ste povedali, že tá možnosť, ak sa to hodne dostane. Nikto to nezakazuje. Áno. Teraz čo bude? Jedna vec je registrácia v PayPale, on sa musí registrovať, lebo sa musí, Len aby vzniklo jeho identifikačné číslo PayPal. Úplne čokoľvek, lebo on môže vlastne ísť rôznymi spôsobmi, že pre neho je to náklad. A pokiaľ ide paušálom, tak je to vlastne nezaujímavé. A keď nejde paušálom? Keď nejde paušálom, tak má nejakú záznamovú povinnosť a do záznamovej povinnosti, odkiaľ to vloží, je úplne jedno. Keby mal finančný úrad problémy so správnosťou tých záznamov, tak dá sa to vždy overiť, že je to dobre. Či to urobil na základe nečitateľného formátu bystry alebo čitateľného PDF-ka, je úplne jedno. Podstatný je výsledok a či je správny. Čiže je to také veľmi, veľmi zapratané. No a ja teda len maličko prebehnem do toho režimu, že aké sú rôzne scenáre, tak tie scenáre prebehnem tak trošku rýchlo, že toto je taký najjednoduchší scenár, že firma má jedno fakturačné miesto a jedno miesto, v ktorom prijíma faktúrky. Tak môže mať na všetky svoje činnosti spojené s e-faktúrou jedného poštára, cez ktorého odosiela faktúry, cez ktorého prijíma faktúry. Že to ide do nejakých financií, kde sa potom zabezpečí úhrada faktúra, neviem čo, do účtovníctva, kde sa to zaúčtuje. To je druhá vec, je to také vnútorné rozdelenie. Zaujímavejší môže byť takýto model, ktorý nie je úplne teoretický, ale je vlastne schovaný aj v reálnom živote. A znamená to, že mám viacej fakturačných miest. Teraz tých viacej fakturačných miest znamená čo? Mám nejaký obchod a mám e-shop. E-shop je nejaký software, ktorý môže byť napísaný tak, že je naviazaný na konkrétneho nejakého poštára, ale ten je lokovaný, takže ja sa s inými vecami na toho poštára napichnúť nemôžem. Takže ja na odosielanie faktúr budem mať dvoch poštárov, jednoho, ktorý je viazaný na môj e-shop, a tam tie faktúry pôjdu zrejme automaticky, a druhého poštára, ktorý mám na priamo vystavené faktúry, povedzme na predajni, je to predajňa so železom, mám niekoho, kto mi tam prišiel, kupuje na firmu, musím vystaviť faktúru, lebo je tam prenos daňovej povinnosti a podobne, takže musím mať aj druhého poštára, cez ktorého viem takéto vystavené faktúry odoslať a samozrejme nejakého poštára, cez ktorého ich viem prijímať. Je logické potom, že toho jednoduchého na tie vystavené faktúry použijem aj na prijímanie, aby som nemal milióny zmluv. Ale minimálne mám dve miesta, odkiaľ mi vznikajú vyšlé faktúry. A tam už potom začínajú vznikať vnútorné komplikácie, ako sa mi to dostane správne napríklad do účtovníctva. A tam je tých možností veľa. Nebudem ich riešiť do detailov, detaily sú veľmi komplikované, ale aspoň principiálne, že keď mám to svoje základné miesto, tak si tvorím nejakú knihu faktúr, to je za predaj veci na predajni a podobne. A z e-shopu, alebo z e-shopu, viacerých mi môžu chodiť takéto faktúrky. Teraz mám principiálne možnosti také, že priamo ten e-shop mi vie exportovať dáta, ktoré priamo prevezmem do účtovníctva, kde potom to spracujem pre DPH a takéto veci. Až do 30. robím plný kontrolný výkaz, kde musím mať všetko. Takže ja to musím mať niekde v tom účtovníctve a na čas navyše. Alebo je potom iná možnosť, že niektorí títo poštári, ktorí zabezpečujú prístup do PayPalu, majú v ponuke aj takú funkciu, že načítanie tzv. Priznaných faktúr, tak to tomu hovoria.
Čiže faktúry, ktoré boli vložené do systému PEPOL cez iného poštára, cez iné pracovisko, ale je jasné, že sú odo mňa, ako od niekoho, kto je identifikovaný jedným DPH, tak vedia takéto faktúry naspäť stiahnuť a mne ich vedia poskytnúť nie ako došlé faktúry, ale tzv. Priznané faktúry. Čiže úplne sa vie obrátiť ten tok tých informácií a jak vlastne na tomto príjme, keď budem mať, že vlastne požiadam si o vrátenie tzv. Priznaných faktúr, tak mi to dojde v tom istom formáte ako došlé, ale bude to spracované inou linkou, ktorá mi zabezpečí, že odčlení tie priznané faktúry a strčím ich rovno do účtariny. Čiže takéto veci sa dajú robiť, podobné nejaké veci, keď mám viacej prijímacích miest na faktúry, čo s tým môžem robiť, aby som dostal všetky do finančnej oblasti, do účtovnej oblasti a podobne. A to sú také prípady, že povedzme, mám firmu, ktorá má svoje jadro v Bratislave, tu sa všetko robí, tu sa vystavujú, prijímajú rôzne faktúry, ale veľké technické pracovisko je v Novákoch, veľká chemická prevádzka, oni si sami prijímajú faktúry, lebo vedia zhodnotiť, či ten vagón s niečím naozaj došiel, nedošiel, či bol plne naplnený, alebo len trošku. Čiže celú agendu došlých faktúr určenú pre prevádzku Nováky si robia v mieste Nováky. Ale ja keď budem robiť kontrolný výkaz, potrebujem všetko. Takže opäť tak ako pri vyšlých tzv. Priznaných faktúrach, tak u došlých je to jednoduchšie, lebo ja môžem opakovane z centrálneho miesta požiadať o zobratie všetkých faktúr, povedzme, za celý mesiac. Čiže aj keď si toto pracovisko zobralo samo, ja len musím zabezpečiť, že tieto faktúry, ktoré si oni spracujú, idú do oblasti finančnej, lebo musia dať príkaz na úhradu a všetko také, ale zabezpečím, že odtiaľto sa neurobí prevod do účtovníctva, ale urobím si ho z centrálneho príjmu faktúr, kde opakovane príjmem aj faktúry toho externého pracoviska. Čiže to sú tak naznačené nejaké rôzne režimy práce, ktoré by tam mohli byť, ale maličko prebehnem úplne iné režimy práce, lebo toto sú režimy práce vo firme vnútri. Ale keď je nejaká účtovná firma, ktorá poskytuje služby, napríklad tu prítomní zástupcovia, tak je tam pohľad z pohľadu účtovnej firmy. A teraz, tam sú komplikácie takého typu, že účtovná firma nakoniec všetko potrebuje, aby spravila daňové priznania a takéto veci, ale samotná firma v rámci svojej operatívy určite potrebuje priebežne pracovať s došlými faktúrami, aby ich vedeli zhodnotiť, dať na vrátenie, uhradiť a niečo takéto. A teraz je otázne, ako sa to dostane sem. A ako sa to tam dostane, tak aby nevznikli duplicity, aby niečo nechýbalo, môže byť také, že sa môže dohodnúť režim, že spracovávajme si naše došlé faktúrky, zasa či na jednom alebo 15 miestach úplne jedno, nič nebudeme dávať účtarom a účtari dostanú právo stiahnuť si všetky faktúry, ktoré idú cez PEPOL, a potom je len treba dostať informáciu od klienta o všetkých faktúrach, ktoré nešli cez systém PEPOL. Čiže to je takáto veľká otázniková záležitosť, že na toto je treba sa pripraviť pred budúcim rokom, aký režim s ktorým klientom nahodíme a ako zabezpečíme práve takúto niekoľkonásobnú kontrolu, aby nič nechýbalo a nič nebolo duplicitne. Tie ostatné režimy sú približne podobné, vieme si predstaviť, takže asi takto by to nejak mohlo vyzerať a pôvodne tu nám mal byť pat a mat, lebo to by tak tomu zodpovedalo, ale potom som si nebol istý, či neporuším nejaké autorské práva, takže zostali tam takéto zvončeky, že cing-link a rozprávky je koniec. Takže ak máte nejaké otázočky ešte, ja som tu a asi za 3/4 hodinu nás vyhodia, takže môžeme si o tom pohovoriť ľubovoľne. Dúfam, že vám to aspoň trošku ozrejmilo, že čo to je za potúra, čo je to za chobotnica, čo je dobré a čo je trošku katastrofálne, ako sa na to pripraviť. Každopádne
váš software, ktorý používate na vystavovanie faktúr a prijímanie faktúr, mal byť deklarovať, že je pripravený na komunikáciu a teraz s ktorými poštármi. Toto bude pre vás dôležitá informácia, lebo vy si ešte v roku 2026 musíte vybrať poštára a uzavrieť s ním zmluvu, aby ste vy mali garantované, že máte všetko pripravené na to, že môžete odosielať, ak ste platiteľ, a prijímať, ak ste zanedielná osoba. Takže možno toľkoto a áno, otázočka? Ja sa chcel spýtať, že za tých poštárov čakám, že sa bude asi aj platiť, že nie, že to bude naozaj veľa ešte. Áno. Je to platená služba, nikto to nebude robiť zadarmo. Štát nechce robiť zadarmo poštára pre drobečkov, ktorým by sa to naozaj išlo. Takže je to platená služba, ale zatiaľ sa tak všetci okúňajú s tým, že zverejní nejaké cenníky a podobne. Zatiaľ... Ja vidím už na stránke finančnej správy, že už tam aj zverejní nejaké firmy, ktoré sú... Áno. Tam sú zverejnené tie, ktoré majú ten príslušný certifikát, čiže majú certifikát PEPOLu, majú slovenský certifikát a sú zverejnené také, ktoré sú v procese toho slovenského certifikovania, čiže ktoré sú v tom treťom zozname, tak majú určite už PEPOL certifikát z nejakého dôvodu. Takých je veľa, ktorí to majú už minulé roky, však sme videli, že však ono to vlastne de facto beží od 2012. Takže pre iné štáty oni môžu mať ten certifikát PEPOL, ten je ten istý, ale čakajú na certifikát slovenský. Takže to je to, čo je v tých zoznamoch na stránke. Ale nejak sme sa aj dohodli, že nebolo by etické na stránke finančnej správy dávať cenníky. Takže určite tam cenníky nebudú, ale mohli by tam byť linky na domovské stránky tých jednotlivých poštárov, čiže keď si to tak pomaličky posťahujete, tak sa viete zorientovať, ale čo bude podstatné, čo musíte predtým urobiť, naozaj sa skontaktovať s dodávateľom vášho softvéru fakturačného, prípadne ten softvér, ktorý je na prijímanie faktúr, ak sú to rôzne veci. Môže byť tých fakturačných aj viacej, že máte špeciálnu výrobu, ktorá končí aj špeciálnym fakturačným nejakým systémom, ktorý vystavuje faktúry a ten môže byť viazaný na nejakého poštára. Ostatné veci zasa na nejakú sadu poštárov. Povedzme, my máme vytipovaných zatiaľ asi 5, s ktorými komunikujeme na rôznych úrovniach bohatosti komunikácie, doplnkových služieb. Od toho sa odvíjajú aj interné ceny, ale sme sa dohodli, že ani my nebudeme zverejňovať, ani finančná správa. Čiže pre vás bude dôležité, s kým vôbec vie komunikovať váš software a z nich si potom začať vyberať. Prvé pozrieť, či sú na finančnej správe, či majú už ten slovenský certifikát a potom si ich začať vyberať. Povedzme, máme rozjednané veci s jednou českou firmou, ktorá má PEPOL certifikát, sú v rámci už dokončenia slovenského certifikátu a majú veľmi zvláštnu, veľmi príjemnú politiku pre drobečkov. Pre veľké firmy majú nejaké balíkové veci, že ide to od počtu vložených faktúr, od počtu vybratých faktúr, s tým, že pre drobečkov majú špeciálne nejaké veci, kde je povedané, že prvých 5 vložených a vybratých faktúr v mesiaci je zadarmo a za každú ďalšiu sa platí, myslím, že je to 12 českých korún. To je 30 centov zhruba. Ale proste nejaká relatívne malá suma, ale je to len takáto služba, ale keďže je to česká firma a v Čechách je veľmi dlhodobo priamo ministerstvom financií podporovaný elektronický formát ISDOC, ktorý podporuje strašné kvantum účtovných a fakturačných softverov, tak oni v rámci tej základnej služby dávajú možnosť automatickej konverzie z formátu ISDOC do toho Bystry a vloženie do PEPOLu a následne pri vyťahovaní konverziu z toho Bystry formátu do ISDOCu. Takže ak máte software, ktorý vie posielať faktúry v režime ISDOC alebo vo formáte a prijímať a rozobrať si tie faktúrky v ISDOCe
a nechce sa vám, alebo ten tvorca toho softveru nemá dosť kapacít na to, aby to zmenil na bystry, tak takýto access point je veľmi zaujímavý, lebo vlastne nemusím robiť nič iné, iba rozbehnúť fyzickú komunikáciu s tým access pointom. Čiže pre drobečkov toto sa nám zdá ako veľmi výhodný. Technickú komunikáciu budeme môcť overiť samozrejme, až budú mať slovenský certifikát a až na slovenskej strane štátny cloud a jeho softwarové vybavenie bude spĺňať tie základné elementárne podmienky, aby sa dalo začať testovať. Toto malo byť splnené k 1.3., čo sa nepodarilo, potom k 1.5., to sa tiež nepodarilo, potom rozmýšľali o takom peknom dátume, že 8.5. A asi tým, čo sa venujú mzdovke, tak je jasné, prečo je to krajší dátum ako 1. apríl. A tak to sa tiež nepodarilo, potom dali termín, že tak 15. mája, ten už je jasný. Ďalší taký nadýchnutý termín, že 1. jún, to už sme ani nehovorili, že to ani nezverejňujte, lebo to už určite nebude. Tak bereme optimisticky, že asi to bude 1.9. Čiže pred 1.9. žiadne testovanie, kde sú otestované všetky linky aj na štátny server a takto nie je možné, lebo štát na to nie je pripravený. Môžeme si otestovať komunikáciu medzi access pointom, ale to je také naozaj hranie sa kocečkami na stolíku a prekladáme stavebničku, ale ako si postávame, povieme, že dobre, až to raz pôjde, tak to odskúšame, ale táto časť nám ide. Ale seriózne testovanie pred 1.9. nevidím reálne, lebo štát nie je na to pripravený. A toto vám na finančnej správe takto nepovedie. To by som sa ešte chcel opýtať k tomu príkladu aukčnej siene. No. Veľká skupina podnikateľských subjektov, obchodníci s autami, ktorí idú v takom istom režime. Či máme nejaký aspoň predpoklad termínu, že kedy sa toto vyrieši? Takže pokiaľ ste nepočuli otázku, že tak, jak som hovoril, príklad aukčná sieň a povinnosť urobiť faktúru s daňou a zároveň vložiť faktúru bez dane, tak sa týka aj mnohých iných typov. Aukčnú sieň som dal príklad, to sú autičkári, to sú niektoré služby cestovných kancelárií, všelijaké iné rôzne obchody a takéto veci. Čiže tých príkladov je veľa, ktoré majú príkazy, že na jednej faktúre má byť niečo alebo prekázaná daňová povinnosť, ale zároveň faktúra bez dane. Čiže otázne, ktorý je ten dokument, ktorý je ten správny a teraz, ako ho tam vložiť, to môžu byť len úvahy. Ako oficiálnu odpoveď stanovisko nemáme. Nie je vymožiteľná do nejakého času, takže nevieme povedať. A či tá partia, ktorá tam je teraz a nerozumie základným veciam, kým sme jej vysvetlili, v čom je problém, tak to len sa mu trvalo jedno takéto technologické sedenie, asi 2 hodiny. Takže očakávam, že nevymyslia za mesiac riešenie na takýto problém. Podľa mňa by bolo pekné riešenie mať na takéto účely fiktívneho príjemcu, ktorý by mal byť štát, kam sa vloží tá faktúra, ktorá je s daňou. A keďže faktúru, na ktorej nie je uvedená daň, je z pohľadu finančnej správy nezaujímavá, a to je tá pre klienta, tu pošlem doterajším spôsobom ako PDF-ko mailom tomu kupcovi. To by bolo riešenie technické. Keď sme to takto navrhli, tak sa im to nelúbilo, že to je také, neviem čo. Takže neviem, čo vymyslia, neviem termín, kedy to vymyslia, ale asi keby to bolo treba, tak niečo takéto skúsime zasa poslať to niekomu, kto tam ani nie je registrovaný, on nám tú faktúru vráti, ale ja som si už svoju povinnosť splňal. Je to komplikované, možno som niektoré veci hovoril rýchlo, ale aj tak som pretiahol čas dosť vážnym spôsobom. Takže nechám vám záverečné slovo. Dobre. Takže kto rozumel, sme radi. Máme sa pýtať ďalej. A dúfame, že sa stretneme zase niekedy po lete na podobnom podujatí s našou firmou Mandát a že budeme možno v početnejšej zostave, ale záleží od tém, aké si vypravíme a asi aj tak vypravíme. V každom prípade ďakujem, pán dekan. Rado sa stalo. Kedykoľvek, čokoľvek sa
chcete opýtať, tak prosím, my musíme opustiť priestor o 12:00, takže máme ešte chvíľu času, aby sme zlikvidovali zásoby a aby ste sa mohli niečo opýtať ešte. Ďakujem. EDI, to sa mení tam niečo? Agro dodávateľ cez EDI. Keď robíte cez EDI, tak Editel, ktorý je